sestry, milí priatelia, kde iní končia, my začíname. Znelo pred pár rokmi reklamné heslo istého podniku, neviem, či si pamätáte na to ešte. Nie? Nie? Keby sme ho aplikovali na naše náboženské prostredie, mohli by sme povedať, kde Mojžiš, proroci a celý starý zákon končí, tam Kristus začína. Potom bola vlastne aj oslava našej Veľkej noci, ktorej tieni sa v určitom slova zmysle ešte nachádzame. Pozerajúc na dnešný sviatok, na udalosť Ježišovho na nebo vstúpenia, by som však heslo obmenil. Povedal by som ho takto. Kde Kristus končí, tam Kristus začína. Lebo to na nebo vstúpenie na jednej strane je koncom jeho telesnej prítomnosti na zemi, ale na druhej strane je začiatkom inej prítomnosti. A k takémuto pohľadu ma vedú dva pramene. Na prvom mieste samotné evanjelia. Po všetkých štyroch evanjeliách tvorí vrchol toho textu popis Ježišovho vykupiteľského diela, teda jeho umúčenia a následne potom zmrtvých stania. Ohľadom na nebo vstúpenia tam veda nemáme. Matúš a Ján ho vôbec nespomínajú. Posledné verše Matúšovho evanjelia hovoria, že ja som s vami stále po všetky dni. A tým končí Matúš, tak Ježiš hovorí apoštolom. Pravdepodobne myslí tú inú prítomnosť, o ktorej budeme hovoriť. Evanjelista Ján zás vníma vystúpenie k Otcovi ako prirodzenú súčasť zmrtvých stania. Ježiš v evanjeliu hneď v nedeľné ráno vzkriesenia hovorí Márii Magdalene, ten text asi poznáme, už ma nedrž, veď som ešte nevystúpil k Otcovi. Ale choď povedz mojim bratom, vystupujem k môjmu Otcovi a vášmu Otcovi, k môjmu Bohu a vášmu Bohu. To je Jánov postoj. Marek spomína Ježišov odchod, ale jednou vetou. V predposlednom verši píše, keď im to Pán Ježiš povedal, zatým ho do neba a zasadol po pravici Boha. Najviac sa téme venuje Lukáš, ktorý uvádza aj miesto, že to bolo pri Betánii, aj formu, že to sme všetko počuli pred chvíľkou, to bol text práve zo svätého Lukáša, teda že Ježiš apoštolov žehnal, zdialil sa od nich a vznášal sa do neba. No a potom tu je ten druhý bod, z ktorého som vychádzal, a to je opis udalostí v skutkoch apoštolov, čo sme počuli v dnešnom prvom čítaní. Za autora tohto spisu je považovaný tiež svätý Lukáš. A tam aj uvádza, že Ježiš sa 40 dní, tam je prvýkrát uvedené číslo, 40 dní sa zjavoval. Ale číslo 40 v biblickom jazyku symbolizuje aj zrelosť alebo plnosť. Takže nemusel ním autor myslieť iba číslicu alebo konkrétne číslo, ale aj naplnenie času, ktorý bol potrebný na uvedomenie a pochopenie zmrtvých stania alebo tých vecí, čo Ježiš ešte chcel apoštolom po zmrtvých staní povedať. A je zaujímavé, že kým to opis na nebo vstúpenia v evanjeliu bol na záver, hej? A Lukáš ho tam opísal, ako sme počuli, tak znovu hovoril na nebo vstúpení v skutkoch, ale na úvod. To, čo sme dnes čítali, boli vlastne prvé verše, prvej kapitoly, začiatok proste knihy Skutky apoštolov. Ako by nám chcel povedať, že tuto začína v tom na nebo vstúpení.
Tu začína nová Kristova prítomnosť. Tá istá kniha totiž hovorí, že o pár rokov sa Kristus zjavuje inému mužovi. Oslovuje ho pri Damasku, poznáme to. Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? A na jeho otázku, kto si, Pane, odpovedá, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Pričom Šavol neprenasledoval telesného Krista. Prenasledoval veriacich Ježiša. Teda cirkev. A tak vlastne nám táto biblická kniha ukazuje, že Ježiš je medzi nami dodnes prítomný v spoločenstve veriacich. Teda v cirkvi. To je tá druhá prítomnosť, ktorá začala práve na nebo vstúpení. Cirkev je pánova snúbenica, nevesta, ako sme to čítali v ostatné dve nedele z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána, ak si trošku pamätáte. Hovorili o tom nebeskom Jeruzaleme, ktorý je vystrojený ako nevesta pre svojho ženicha, a ten Jeruzalem symbolizuje cirkev. Teda keď je jeho nevesta, tak s ňou tvorí jedno telo. Jeden organizmus. Ako to spomína apoštol Pavol, keď hovorí v liste Efezanom o manželstva. Ten text je veľmi zaujímavý práve tým, ako ho Pavol končí. Skúsim to prečítať. Preto má muž svoju ženu milovať tak, ako vlastné telo. Ako Kristus cirkev. Pretože my sme údy jeho tela. Preto muž opustí otca i matku a prilipne k svojej manželke a budú dvaja jedno telo. Toto tajomstvo je veľké. Hovorím to vzhľadom na Krista a cirkev. Budú jedno telo. Nielen na muža a ženu, hovorí to vzhľadom na Krista a cirkev. Ten dnešný deň nás upriamuje aj na to, čo bude. O 10 dní budeme sláviť zoslanie Ducha Svätého. To sa uskutočnilo 50. deň po zmŕtvych staní. A vtedy sa Ježišovým učeníkom, ktorých bola hrstka, pridalo asi 3000 ľudí. A preto hovoríme na Turíce o zrode, narodení cirkvi. Ale osobne by som tento deň Turíc prirovnal skôr k sobášu, alebo k svadbe Krista so svojou snúbenicou, so svojou vyvolenou, grécky Kyriaké, pánova vyvolená, z toho je naše slovenské slovo cirkev, teda so svadbou s novým spoločenstvom veriacich. Aj preto, lebo na nich zostúpil Boží duch, a to je duch lásky. Pričom aj mohlo dôjsť k tomuto mystickému spojeniu, musela sa zmeniť Kristova prítomnosť z telesnej na duchovnú. O tom hovorí práve dnešný sviatok na nebo vstúpenia. On spomína túto zmenu i to, že na ňu tých 40 dní po zmŕtvych staní dozrel čas. Preto by som dnešný sviatok prirovnal k zásnubám Ježiša s cirkvou. A tak nejako to chápali aj apoštoli, aj tí ostatní učeníci, lebo po zásnubách sa chystá svadba, nie, tak sa to robí postupne už. A oni tak chystali sa akoby na tú svadbu. Zotrvávali v chráme, ako sme počuli, na modlitbách, doplnili svoj počet na 12, lebo 12 boli starozákonní patriarchovia, na ktorých stal Boží ľud starozákonní, 12 mali byť aj noví. Čiže pripravovali sa na niečo nové, na nový život s Kristom. Na nový život po tom mystickom sobáši. Teda dnešná slávnosť pokračuje v myšlienkach ostatnej nedele, kde sme si mohli uvedomiť, že Kristovom nevestou je jednak cirkev, ale aj jednak každá duša.
Každý jeden z nás sme s ním tak úzko spojení, že s ním tvoríme jedno telo. A tak na otázku, ako je dnes Ježiš prítomný vo svete, môžeme odpovedať v cirkvi, ale aj vo mne. V každom jednom. A keď niekedy vnímame, že kde si Kristus chýba, je tam akoby nebola jeho prítomnosť, že sa stráca, že končí, tak tam musíme nastúpiť my. Lebo kde Kristus končí, tam Kristus začína. Amen.